na jednu otázku, takže Slovenská televízia, nech sa páči. Dobrý deň, Marek Marušek, RTVS. Ako ste spomínali, že RTVS nevysielala ten príspevok ohľadne oznamovania korupcia vášho listu, tak mám informácie, že odznelo to v našom spravodajstve. V Slovenskom rozhlase jedna veta. RTVS ako inštitúcia, áno, toľko reakcia. Televízia nie je rozhlas, to dúfam viete. Aby som prešiel k otázke, tak citovali ste niektoré úryvky z prejavu pána Čižnára. Odznelo ale aj to, že korupcia na najvyšších miestach je, alebo bola, je a aj bude. Ako na to reagujete? V podstate ako keby si aj sám generálny prokurátor podkopal pod sebou zem, že tým, že bude korupcia, nebude sa to dať vyšetrovať? Pán kolega, ja teraz nerozumiem celkom vašej otázke. Nemáte pocit, že niektorí ministri sú obžalovaní napríklad z minulosti? Veď boli príklady nástenkového tendra, kde som musel konať, som odvolával jednoho ministra za druhým ministrom. Mal na mysli generálny prokurátor, že ak sa bavíme o korupcii, tak sa nemôžeme baviť iba na tému nejakých fliaš alebo nejakých husí alebo niečo podobné, čo neviem, možno nejaký lekár si vypýta alebo zoberie. Ale hovoríme o tom, že je strašne veľa rôznych mechanizmov verejných obstarávaní, ktoré sú lákavé pre niekoho, môžu byť lákavé. Takže ak o tom hovoríme otvorene, tak je našou povinnosťou sa k tomu postaviť čelom. Ja nemám absolútne žiadny problém s vyjadreniami, ktoré urobil generálny prokurátor, ale ak si počuli generálneho prokurátora, povedal to veľmi presne. Bez informácií sa nedá pracovať. A povedal príklad, možno nepovedal veľmi konkrétne, asi nechcel, ale ja presne viem, o čom hovoril. Jednoducho, poslanec opozície, ktorý jačal ako Viktorka na splave v parlamente a obvinoval z korupcie, bol pozvaný na prokurátora, aby vysvetlil, že o čo ide, nepovedal ani slovo, nič nemal samozrejme. Len ako opozičný poslanec vyklikoval na tlačovej konferencii, alebo to bolo v pléne Národnej rady. Ďakujem pekne za informácie, vám za pozornosť. Pášte, podľa čoho si vyberáte konkrétny priestor na otázky? Ja som sa vlastne druhý po teatri, Monika sa hlásila tiež. Pán premiér, na pána Kaliňáka sme sa chceli opýtať, podľa vás to nie je podozrivé, čo... Pani redaktorka z denníka N, ja vám to znovu opakujem, čo som už povedal dnes raz. Novinár, ktorý je na gumičke opozičného poslanca, nie je pre mňa novinár. Vy ste v podstate hovorkyňou opozičných poslancov. Nevidím žiadny dôvod, že som sa mal s vami rozprávať. Pán premiér, pán Kaliňák podľa vás nie je podozrivý z korupcie vzhľadom na tie informácie, ktoré sa nachádzajú v policajnom uznesení? Ďakujem pekne, máte sa príjemne. Pán premiér, mohli by ste sa k tomu ešte vyjadriť? Podľa vás je v poriadku, že nejaké peniaze sú vložené v hotovosti do firmy?